Pozdravujem všetkých fanúšikov futbalu, vítam vás pri sledovaní ďalšieho štúdia a mojím dnešným hosťom je navrátilec v drese Pohronia, Paťo Abraham. Paťo, vítaj. Dobrý večer. Paťo, vrátil si sa po dlhom čase. Aký to je návrat? Tak určite je to príjemné, lebo veľa fanúškov poznám a chodí aj na futbal veľa mojich kamarátov, hlavne rodina a momentálne sa nám darí, takže je to určite príjemné, všetko pozitívne vnímam aj ja, aj fanúškovia, keďže vyhrávame a sme na prvom mieste zatiaľ. Odchádzal si ešte zo Ždáne, teraz sa vrátil do Žiaru nad Hronom, kde ťa čakal úplne novúčičký krásny futbalový štadión. Aký to bol návrat? Tak veľmi som milo prekvapený, štadión je krásny a tá divácka kulisa, čo na ne chodí, tak väčšina klubov v druhej lige nám to môže len závidieť. Odišiel si z Pohronia, zbieral si skúsenosti v iných druholigových kluboch, ale takisto aj v prvej lige. Kam všade smerovali tvoje kroky? Tak z Pohronia som odchádzal pred 3 rokmi. Išiel som do Serede, do druholigovej Serede. Tam som bol pol roka. Tiež môžem povedať, že sa nám tam darilo, skončili sme nejaký 3., 4. v tabuľke. A zo Serede som šiel prvýkrát okúsiť prvú ligu. Išiel som na Mijavu, kde ma stiahol tréner Hrnčár. A to boli vlastne moje prvé kroky v prvej lige. Tam som bol pol roka a potom bohužiaľ stalo sa to, čo sa stalo, že majiteľ klubu jednoducho nás odhlasil zo súťaže a potom ostali sme všetci voľní hráči, každý si hľadal klub. Mňa oslovil tréner Galát, ktorý momentálne prišiel do Nitry, to bola tiež druhá liga. Tak išiel som hrávať do Nitry, dohodli sme sa na pol roka, Nitra strašne chcela postúpiť, čo sa nám aj podarilo, za pol roka sme postúpili do ligy a predĺžili sme zmluvu ešte o rok. No tak ešte tam som si zahral ligu vlastne rok a potom som, keď mi skončila tá ročná zmluva, tak som odišiel do Skalice. Tam som bol pol roka a zo Skalice som vlastne teraz momentálne tu v Pohroni. Odchádzal si ako strelec a ako strelec si sa aj vrátil. Fantastická strelecká bilancia, 4 zápasy, 3 góly. Áno, tak v podstate na to som sem prišiel som sem dávať góly a všetci to odo mňa očakávajú, keďže prvé 2 zápasy sa mi podarilo skórovať a teraz v poslednom zápase som dal tiež gól, tak zatiaľ to tam padá a ja som za to vďačný a dúfam, že to tak bude pokračovať. Vráťme sa ešte k tým tvojim prvoligovým skúsenostiam. Keď si prišiel do prvoligového tímu, či už v Nitre alebo na tej Mijave, tak určite to nebolo ľahké presadiť sa medzi skúsenými ligovými harcovníkmi. Tak mladí hráči to nemajú jednoduché v lige, to je známa vec. Majú to ťažšie sa presadiť. Môj prvý prvoligový štart bol v Podbrezovej za Mijavu. A bolo to veľmi príjemné, lebo mal som na tom zápase rodinu, všetkých známych a budem si na to určite dlho pamätať. V Pohroni ťa poznáme ako futbalovú 13 na drese, ale v tých iných kluboch si mával väčšinou 25. Je to nejaká symbolika, alebo to bola náhoda? Prvýkrát to bola náhoda. Mal som 25 na Mijave. A potom, keď som šiel do Nitry, tak bolo to číslo voľné, tak znovu som chcel 25. A v Skalici to bolo taktiež, tiež som mal 25 na drese. Tiež bola voľná v podstate. A keď som sa vrátil do Pohronia, tak viem, že keď sa mi tu darilo pred 3 rokmi, tak som mal 13 a tak to číslo strašne som to číslo chcel, tak mám ho aj teraz v podstate. Okrem prvej ligy si hrával aj v tých spomínaných druholigových kluboch. Prichádzaš vlastne zo Skalice, čo je náš taký nejaký rival v boji o tie popredné priečky tabuľky. Ale určite vieš teda posúdiť aj úroveň tej druhej ligy. Je to veľký rozdiel oproti tej prvej lige? Tak určite je tam
veľký rozdiel, lebo druhá liga, tam samý súboj, to môžeme vidieť aj na tých, doma ani nie veľmi, lebo doma sa snažíme hrať kombinačne, ale na tých zápasoch vonku to vidíme jednoducho, že je to také súbojové a nie až tak rýchle, lebo tie terény nedovolia všade hrať futbal kombinačný. Totiž liga je zase kombinačne rýchlejšia, ale oveľa menej súbojová. Dobre. Aké sú futbalové podmienky v Pohroní? Vieme, že klub sa chystá teda, alebo má ambície postúpiť do najvyššej súťaže. Sme na to pripravení? Tak ľudia, čo robia okolo klubu, tak spravili tu obrovský pokrok, či už štadión, alebo teraz osvetlenie nové. Všetko sa pripravuje v podstate na to, aby Pohronie bolo pripravené na tú ligu, ale ešte máme kus práce pred sebou. Si v podstate takým navrátilcom, ale si nováčikom v tíme. Podarilo sa ti už naplno zaklimatizovať s tým, čo vlastne tu v klube je? Tak pre mňa to nebolo až také ťažké, lebo veľa hráčov tu poznám. Vymenilo sa tu dosť hráčov, čo je pravda, ale sú tu hráči ako Jani Nosko, Jani Sojka, Pellegrini a veľmi dobre poznám už tých hráčov, lebo sú tu dlhšie, hrával som s nimi, takže pre mňa to absolútne nebol problém a myslím si, že táto kabína je veľmi silná a to hrá hlavnú úlohu podľa mňa tam kde sme. Určite každý tím má inú taktiku, každý tréner má svoje nejaké iné ponímanie toho futbalu a nie si jediným nováčikom v tíme, ktorý prišiel počas zimnej prestávky. Podarilo sa vám už tak nejako stotožniť s tým herným štýlom, alebo to bude ešte chcieť nejakých pár zápasov? Tak ja si myslím, že už sa nám to aj podarilo, ale ešte to bude treba doladiť. Stále na tom pracujeme na tréningoch a robíme všetko preto, aby to bolo čo najlepšie, ale myslím si, že sme si celkom sadli s chalanmi, však potvrdzujeme to aj výsledkov. Domáce zápasy hrávate v piatok večer pod umelým osvetlením, na čo si ty možno z časti zvyknutý, ale je to určite iné ako za denného svetla. Áno, som zvyknutý hrať vlastne pod tým umelým osvetlením. V Skalici som si to mohol odskúšať, tiež domáce zápasy sme hrali večer a je to príjemné určite, lebo je to taký lepší ten futbalový nádych a tá atmosféra je úplne iná, keď sa hrá večer a prídu diváci, čo chodia na domáce zápasy. Takže je to oveľa lepšie, ako keby máme hrať o nejakej 3., 4. V prvom rade určite príde aj viacej ľudí, lebo večer už si nájdu možno čas skôr na ten futbal a my sme im za to veľmi vďační, že chodia v takom počte, ako chodia. Poďme teraz trošku do zákulisia. Ako vyzerá taký denný režim futbalistu? Tak denný režim vyzerá asi tak, že ráno, keď máme ráno zraz, lebo máme niekedy tréningy aj ráno a niekedy sú tréningy aj po obede a niekedy máme tréningy aj dvojfázové. Ale tak začnem tak, že keď máme ten dvojfázový tréning, tak samozrejme máme zraz 8:30, pol hodinu pred tréningom. Väčšinou mávame ráno posilovňu. Potom po posilovni mávame spoločný obed a po obede máme skvelú miestnosť odpočívané v podstate v Green Parku, kde si dobre oddychneme, alebo teda niekto ide na kávu a potom sa zídeme o 14:30, máme ďalší zraz. Už máme samozrejme herný tréning na ihrisku. A po tréningu ešte mávame regeneráciu vo výhniach. Takže to je taký dlhší deň, ale to býva tak maximálne raz do týždňa, väčšinou v útorky teda. No a keď máme tréning ráno, tak sme väčšinou na ihrisku, alebo keď je pozápasový tréning, tak máme výkluz v parku a keď je tréning po obede, tak keď napríklad hráme doma v piatok, tak mávame vo štvrtok tréning v čase zápasu, takže na hlavnej ploche pod umelým osvetlením, takže to je tiež také príjemné oživenie. Niektorí fanúšikovia nám písali a zaujíma ich, že určite nie je nič príjemné cestovať napríklad niekde do Bardejova alebo do tých vzdialených klubov, kde musíte merať kus cesty. Čo robíte počas tej cesty v autobuse napríklad, alebo ako trávite ten čas? Tak keď cestujeme na zápas, tak
väčšinou chalani počúvajú hudbu alebo relaxujú, niektorí spia, jednoducho každý si spraví tú svoju pohodu. No a po zápase už to je iné, už kecáme alebo sa hrajú nejaké hry, alebo proste čo ako príde, no. Keď je po víťaznom zápase, tak je určite lepšia atmosféra v tom autobuse cestou domov, rýchlejšie to aj ujde a zase po tej prehre je to také horšie, no. V kluboch, kde si pôsobil, mimo Pohronia, si mal možno vyskúšať si aj iné posty. Tu ťa poznáme ako útočníka, ale hral si aj v zálohe, ale aj dokonca obrancu. Áno, momentálne hrávam v Pohroní útočníka, ale tréner ma používa aj na ľavú zálohu. No ale napríklad v Skalici som 7-8 zápasov odohral na ľavej obrane. Tréneri ma používajú, vedia, že som taký hráč, že viem zahrať na 2-3 postoch, tak v podstate kde potrebujú, tak tam ma využijú, ale momentálne sa mi asi najlepšie hrá na tom hrote, lebo však samozrejme teraz mi to tam párkrát aj padlo a som si tak osvedčil tú pozíciu jednoducho toho strelca. Teraz cestujete do Dubnice. V Dubnice si taktiež futbalovo pôsobil. Ako sa pripravujete na tento zápas? Pripravujeme sa na každý zápas rovnako zodpovedne. Nič špecifické, jednoducho osvedčujeme si ten náš herný štýl, aby sme sa zohrali, lebo je pravda, že 5-6 futbalistov je nových a potrebujeme si na seba zvyknúť, takže stále robíme nejaké tie herné nácviky. No a zajtra nás čaká tréning na hlavnej ploche, takže určite povieme si niečo k súperovi a budeme sa snažiť prísť na videu na to, ako ich poraziť. Si hráč v najlepších futbalových rokoch a určite máš ešte nejaké také futbalové ciele, ktoré by si chcel vo svojej kariére dosiahnuť. Tak môjim cieľom je zahrať si ešte najvyššiu súťaž v Slovensku a rád by som bol, keby sa mi to splní v Pohroní. Strašne by som chcel, aby Pohronie postúpilo do prvej ligy, keďže tu som futbalovo v podstate vyrastal. Budeme vám v tom držať palce. Mojím dnešným hostom bol Patrik Abraham. Paťo, ďakujem za návštevu. Ďakujem pekne. A ja sa teším na opäť ďalšie vydanie. Sledujte nás.